tichšie, deti. Žiaci. Tak, čím by ste chceli byť, až vyrastiete? Samantha. Ja chcem byť lekárka. Výborne. Bradley. Chcem byť učiteľ. Nie, to nechceš. Ja. Áno. Ja chcem byť hasičom, čo sa preteká na autách a stane sa prezidentom. Tak. Úžasné. A čím chceš byť ty, Gru? Gru. Ja? Ja sa raz stanem super zloduchom. Tak poďte, hneď si to pustíme! Zdravím, pán Gru. Dostali sme vašu prihlášku do besnej šestky najlepšieho týmu super zloduchov na svete. Nedávno sa nám v gengu uvoľnilo jedno miesto. A? Zajtra máte vstupný pohovor. Dynamit! Dostavte sa na obed na hlavnú ulicu 417. Vstupné heslo znie Si na nič. Si na nič? A teraz odtiaľ vystrel zlato, pretože táto pozvánka o chvíľu vybuchne. Vybuchne? O, nie. Mám novinky, mami! Mami? Mami? Čože? Mami, kto je ten úpotený chlap? Zasmradil nám celý dom. Myslel som, že dusíš kapustu. To je môj nový guru.
Povedz svojim divným kumpánom, aby si radšej hľadeli svojej roboty. Inak ich vykopnem. Kazia nám tu relaxačnú atmosféru. Hej, ja ťa počujem.